Vážení návštevníci a priaznivci Oravského múzea, srdečne vám ďakujeme za vašu návštevu v roku 2023 a už sa na vás tešíme v budúcom roku. Dnes je štedrý deň a my už čakáme na príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Prajem vám pokojné, milostiplné vianočné sviatky a ešte lepší nový rok. Daj Boh pokoj a šťastie na celej zemi.